Tak ako vidíme, sme na letisku a letisko to je úplná rovina, ale aj na Tour de France bývajú kopce, bývajú rovinaté etapy, tak dneska to sedí skôr tým jazdcom, ktorí majú radi zátačky, ktorí nemajú radi kopce, svoje robí aj vietor, takisto aj tá technika jazdy v zátačkách zohrávala svoju rolu, takže myslím si, že je to iné, ale každá túr je niečím špecifická. Nervózna, ale teším sa inak. A trať, ako sa ti páči tuto v Martine? Menej technická, ale taká dupačka, hej. Úlohou nás, trénerov, už nie je vzbudzovať tú vášeň, skôr sa v tomto smere spoliehame na rodičov. Doma ich nemotivujem. Ja napríklad vôbec nebicyklujem, bicyklovanie neznášam, takže všetci, ktorých trénujú, sa pýtajú, že ako sa k tomu dostali. A my, že náhodou. Určite sa ľahšie motivujú deti, ktoré tým žijú. Nie je to pre nich len mimoškolská aktivita, ale naozaj je to mladý životný cieľ. Našli si tu nových kamarátov, motivujú sa jeden pred druhým, ťahajú sa. Dieťa musí chcieť a musí mať tú motiváciu a najväčšou motiváciou sú tie víťazstvá, radosť z cieli, kamarátstva. Bolo to náročné, v druhom kole som spadol, ale dobehol som to. Musím ešte trošku potrénovať, lebo bolo to celkom tesné. Bolo to náročné, ale našťastie to boli roviny, ale dobrý pretek. Bol fajn, si to trošku fúkalo, ale dalo sa. Bolo to náročné a tá rovina zabíjela. Hlavne netlačiť do ničoho tie deti. Oni si nájdu svoj spôsob, ako sa realizovať a nechať ich. Dievča, s ktorým som tu, ono je triatlonistka a robíme proste z každého trochu a ono potom aj sa dostaví výsledok, aj to tie decká baví.